Ce sau cu o paloadă să vă tot mă la Motorhead. Era New Party. Da. Da.
presne, to som chcel povedať. To je, to nevidíš. Rovnaký brankár ako hráč. Keď bude center, tak nebude väčší je hráč, alebo je brankár. Sleduje fotbal. To zaujíma fotbal. Vidím. Takže byli? Ha. Ja taký vedel, čo za jedna. No, na krídlo mu daj, Roman. Poďte, poďte. Výborná. Nedobehne. Ja? Na kartu. Aj na žltú by bolo. Aj na žltú. Ten čo robia to chcieť? Odrážajú slnko, tak to nič nevidíš. Ale ja si myslím, že do boku trafí sa do počnej siete a to zvol, zvuka pôjde. Bol na cíku jadný. Thank you.
Hrajte, hrajte. Beži, nebo vjetor fuka, da to fuki, aj, za branu. Tanto vou estar frio. Ale to ste mali nedeľu, či čo? Nie.
Poďte mu takto, je to dovolné, obrýšte. No, kto to bude? Šrejo, koji to? Šrejo. No, poďte. Sami tripujú iba, poďte. No, poďte. No, bež, Roman. Thank you.
No, vystrieš. No, aj teraz sa dávam taký deň. Ja nestrieľať na bránu. Vietro. Hovna, to sú špeky iba, nič, iná hrávka. Ukajte. Na, to si ako nahral. Na, rozumiete, aj vy. No, nahral bohove. Poďte von, trajastia na ňo. Čo ty to robia? Aj, obi dvaja, poď! Vystrieľ, Mišo, na bohu. Thank you.
Rankár. Jo. Co tato co? Vy hodně od Romana. Výborná lopta. Taky by má dobře. No. Daj dnu. No. No. No, no, no. Jo, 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 jde po středu. Dobré, na svou středu. Ona vrát, to má předu. Střelá. No, vejdem rád. Ale mu ona hračuje. Daj mu na čiaru tuto. No, do šťastí. Teraz bude po čiare, napravo. No. Počiare. Ísť ja stred. Aďo! A bež. Červo má dobré telo. Červo. Odstaví ho. Telo. Pomôžte si. No. Normál. Ja.
Hajde, hrajte. Branka, Virula. Kanje, pao, tiče. Čako je. Pao, bo, podljanja, tiješ. Svi taj doktor sa strane, če ti imam. Kukućare, bo, kukućare. Osne rad, kapitan, pođ. Zor, straj to pođe. Pođ, pođi. Na miša. Pečo, ujdu. Nejaký je chytrý, ni ten rozdor, tak. Je múdry. Vystrel. No. No. Áno, Pečo. Na zem si dajte. Eha. Ty odpust. Trngov. No veď nevadí. To je sa v práce. A takéto sračky hráte. No. A už tam ste, kde ste boli. Na 2 metry. Ty mu pomohol. Stačí ime mi. Roman. Páni, môžeme hrať. Ty čo bolo? Hraj! Ťažká loď. No! Hej! To nebol úmysel. Hraj! Aha, kirurka. Joj, to ani na pár. Nemáme tam ukážte.
Nemá komu dať. Na. Tak se ho dokopeti. Joško, pravá. Pravá, pravá, Joško. Hej, to bola tesno, kámo. Stojíš za hráčmi, čak peť, zakrižím. Skrývajú sa. Pau! Roman, spadol si ako hruška. Bez oťali. Ťažká váha. Dobre, sem dom. Dozadu, boha. Kde to dávaš, ty Jožko? Malý lopta tu. Dávaj ona. Bež, bež. Thank you.
Jo. Zabil. Pomôžte si. Numero. Vyšo, vraj, vyšo. Kini. Taký si ty ako pre 10 roky. Horší ako Hitler. 9-5. Dobra, máme? Máme auty, hej? Nie, ho ťa majú. Na
platí, dobre. Dobre, ako teraz ho poviem, platí dobre, a o minútu ho vyhodí. Aha, naspäť, pre tribúru. Všetky počúva. Buď do kamera. A o dva minúty na ňo bude kúpať. Liga majstrov, mladý. Horší. Faul, výhoda. Ukončenie. Taký iný. Taký iný, počúva Roča. Dôležitý si ty veľmi dáky. Dôležitý si ty, ja. Nemám loptu, chudák. Ďaleko to. Koniec, pískaj. Dávaš to črievko, tak si to črievko na zem. Poďme loptu. Opa. Kedy budú hrať. Wow. 15, hovorím bez faulu. Všetko úplne čisto za ťavo. 15, čisto. Tak čo to hrať? Nie to povedal. Čo nemá? Sprej? Si kúp? Ste dobre z kaváplu. Ja som ráno stal. Čo je do 10? To môžem.
Ľubko! Ja som stál ráno a nevidel som, kde som tie kokosa, zrazu ich dávno. A iba zima. Čo? To u mne nahrával. Nahrával. Pojzi, kľúbko. Ani zima nie. To bezmeš ako to piču. Fúka. Na trubu máš na to. Na nohy, aby som sa zakryla. Tak si dám tepláky na ďalší deň. Na ďalší deň. Ďalší krát. To bude zlieť. Spokojne. Joj. More. Nie, že čo by keby tu bol minus 10. No, tá by som bola inak, ale také, že viem, tak sa inak oblečím, ale to mal vedieť, že tu bude zima taká, tako, že zomrem skoro. Ja si to zavadím. Sledujem, že či ešte tam. Ty si mi čo? Kde by bola? Tak odletí na teba. Tá, nikdy nevieš. Dneska pijeme. Zajtra máte voľno? Aj vy? Môžem zopakovať víkend. No. Zastáva maj. Jasne. Vy hej. Ty si pila víno. Joj. Iš, keby si mi toto to nesieš, tak by som ťa aj kúpila dneska pivo. Aj porovičku. Čo by si... Tak, bo
Božkou by som ti nedala. Ani Božkou nepijem. Tak hoci, čo som by si len chcel, by som ti dala. Nedala. Ešte hladná som. Michal. Bežíme. Ale to má chudia. Tak, jeden na pol roka to má podľa mňa. Tak čo čakáš? Ja bude hasolí. Čo bude? Neviem čo. Musím zapnúť. Čo? Myslím, že to nosí tieto bundy, ale čo už? Čiga. Taco, ale že mi nezima. Hlavne, že smrdí. Čo? Hlavne, jedno, že smrdí, ale hlavne, že mi nezima. Nesmrdí to. Nesmrdí to. Jo. Veď, čo si? Zima je jak. Je by si chcela, ja by to včera vidieť, ako som ležal na babete. Videl som. Prečo to všetci videli? Kde si to videl? Však som bol dole kričme piči. Aj? Aj. Je tam no? Aj seba som videl. Samého seba. Samého seba. Tak sám. Sám bol to. Prečo si si nedonesol bundu alebo niečo také?